Čaute, vítam vás u ďalšieho videa. Jej. Jak ste všimli na manuali. Hneď, keď som skončil, no ne hneď, vidíte, že už mám full iron. Hej, už mám aj iron, hej. Takže nie hneď. Neklamem. Tak po chvíli, no, som si chcel dať enchanting, tu je. Som si chcel dať také veci, enchantovať. Ostrosť 1, no, dá sa aj lepšie. 12, efektivita 2, chest plate, bodky, čo najmenšie. 5, ochrana. Takže druhý level tam asi nebude. Nevadí. Tak niečo enchantovať nemám. Ja si iba niečo pozriem, tak neviem čo. A som späť, no. Hore vidíte aj čas. 14 minút 46-7 sekúnd, 0 hodín. A čo ideme robiť? Ideme na zlato. Ideme si vykopať zlatičko, lebo zlato sa dá kúpiť, dobrá vec. Hej, to vy asi neviete, ale ja to viem. To je hulie. Neviem, kde sa kope zlato, hej. Takže to bude chvíľu trvať, kým ho nájdem. Tam niekto je. Už ho zabili. Jo, je to v chatu. Tak, máme zlato, jej. A sú tu iba full iron, takže nemusíme sa bať. Jaj, tak ja som myslel, že gold nám padne. Lebo za goldy sa kupuje. Viete čo? Tu mám 4. Už mám 5, idem home, lebo myslím, že za 5 sa dá kúpiť brnko. Neviem ale aké. Kedy ja tak... myslím, že mám taký pocit, že chainové je jak zlaté. Ale neviem, ne. Iron je silnejší než chainové, že? Podľa mňa áno, lebo... Áno, podľa mňa hej. Kam idem? Sem si to dáme, vypieklo sa nám všetko. Tak. 18. Iron, pozrite, čo to má. Hop. Vidíšte, už som si aj enchantoval. And the portal to Kringless. You will day. Myslím, že sa to tak číta. Day. Brav. 4 pase. 4. časť. Weapons. 5 gold. 10 gold. 5 gold. S mečom nemám problém. Ale idem ešte radšej, hej. 5 mi nestačí. Ironu mám dosť. Tento častke. Gold je hentam. Gold. Pozriem sa, koľko natečeme. Dobre. Ešte málo. To nechcem rušiť. Poď. Ktoré z nich skôr? Poďte, ktoré z vás skôr? Mám zatiaľ. On to trvá.
Ostatní tu sú, ale no hurá. Už mám 6. Už mám 12, dobre. Na brnenie mám už. Dokonca mám o 3 viac, takže čo stojí 3 si kúpim. Ne, kaktus. Ne. Bežíme, jeme, jeme. Zada som, sa nepýtajte na ňu vôbec, lebo na konci tohto týždňa s ním už budem môcť hrať. Myslím, že áno, no. Neviem, či áno. 5 goldov tu už máme. Ešte 5. Lopatka. Dobre. Meloniky. Ten meč vyzerá úplne... Aký by som bol ja slepý vôbec. Nemám čas. Do 20.00 môžem hrať. Tu mám ešte 2 hodinky. Čas. A už toto je 3. video. Nepríde domov mama, tak môžem natáčať koľko chcem. Ešte jeden, poď. Si pomalý. Hurá, 10. Buď, nie. Waypoints. Kružkované topánočky. Tak to sa mi toto viac oplatí. To som na čo kupoval. Ole, jaké lagy vod. Tu máte čejnové botičky. Vole! Čo si ich musím Snajm. Videli ste tie lagy vôbec? Pozrite. Jo, tak teraz to prestane, hej. Sila útoku 7,25. Fuj. 3. fáza. Ideme ničiť Nexusy. Red Nexus. Jaký killer, že? Nexus. Jaký som ja killer? To ste vy nevedeli, že? Jaký som ja killer? Jak som ich zabil? Boli 2 a zabil som ich obidvoch. Sa chcem pomstiť. Že pôjdem zaútočiť na nich. Na ich domček smrlavý. Na ich hrad. A zničím im Nexus. A to bude trvať niekoľko dní. Všetci v strede, hej. Kúkajte na ten záber, ja si to odfotím. Ja to viem. Wow. Teraz sa k tomu moc nevyznám. Neviem, či to vidíte, ale je to kulové, ja to neviem. Toto sa robí trojkou. Wow, to je super, že to už viem. Ale v 3. časti. To je kto? Ne. Ja zomrem. Nesmie sem nikto ísť. Ne, žltý. Baka, chráňte. Vole, ja zomrem. 9 minút už natáčame. Toto bude Annihilation diel 1 a budem vás vítať už
Annihilation diel 2. Toto tu otvoríme, nech tu je teplejšie. Hej. Je tu niekto? Nemá málo HPčok. Ja nemôžem. Takže toto bolo z tohto videa asi všetko, takže čaute, budem vás vítať už ďalšieho videa, čaute.